Dlhšie sme sa nevideli. Práve začína epizóda 8 Salam varí doma. A poprvýkrát horizontálne aj s anglickými titulkami, nakoľko mám známych, čo nie sú Slováci. Takže začíname. No a detail, nájdete ma už aj na YouTube kanáli Salam varí doma, chodzika citázy. Takže v tomto smere sa chcem poďakovať hlavne sebe a Polnému sa chcem poďakovať, že mi dal chrobáka do hlavy a všetkým ostatným, čo vlastne mi dali námety a podporu na vytvorenie toho kanála. Takže ďakujem. Baša ma pýtala, že dačo z panenky. Celkom ma potrapila, lebo Baša chcela bez húb. No a to ja ako bar si neviem predstaviť panenku bez húb, ale dačo som našiel. Aj vymyslel fakticky. Teda upravil. A v prvom rade si zapneme rúru. Lebo budeme s ňou pracovať na nejaké 150 a je vyhriatá. Panenku začistíme, odstraníme tú bielu blánku, odpaníme ju, jak sa hovorí. Orésky samozrejme nevyhadzujeme do zíčka, ono to potom pôjde do vývaru. Zakapčame do mrazu. A režeme ju také 150 až 180. A dneska taký pekný šuľok vyberiem. Ja už teraz vidím od Erika toto správy, hej, že 2 gramy dolu. Ale máme ten šuľok, tak jak som hovoril, vážime také 150, 180. Čierne na mlete. Aj ju soliť nebudem, až nakoniec. Postavil som si teplú vodu, bo keď postavíš teplú vodu, tak ona skorej zovrie v verčine. A ukážeme si aj kuchárske okienko, dneska blanšírovanie, to som spomínal, myslím, v epizóde risotto. Čajová lyžička soli. Prikryjeme a necháme zovrieť. Také 140 g nezačistených zelených fazuliek. Pekne si ich začistím od koncoch a tak ďalej. Prekrojím na polovicu, že by sa nám to pohodlne jedlo. Dobre. A blanšírovanie 3 až 5 minút. Fakticky spáriť tie fazulky, že by boli al dente, takzvané. Poďme dnu. Cibuľu priznanú, riadne, väčšie kusy. Jednu väčšiu papriku. Toto preč. To biele dávame preč aj s jadierkami, lebo to je také horké. A to nechceme, tak to pekne nožom odstraníme. No a tiež na také väčšie kusy. Nech to je vidieť, nech to proste zachlúpe medzi zubami. Fazulky ready. Scedím. Zimnú vodu, že by neporaželo sifo. A scedím. Trošku ich zachladíme, hej, lebo ono furt sú teplé a proces varenia tam je. A že raz, dva raz prelejeme, aké cestovinky varíš. Mám tu polku habanierka, že by zaštípalo trošku.
Ideálne feferon, kebyže máte. Ale ja nemám, tá si dám habanierko. A cesnak a také plátky. A môžeme ísť na to pomaly. Mám tu poctivec John, domáci šmalec, bravčový, come on baby. A kuližičku. A opečiem panenku. Oso z lúky, je vončo. Z každej strany dookola. Nie je zlatá z každej strane. Prípadný prebytočný šmalec bokom na ďalšiu panvicu, kde budeme robiť omáčku. Nevyjadzujeme ho a opekáme ďalej. Navretá žila a panenka je skoro zlatá. Aj okraje zatiahneme pekne. A pekne zatiahnutú panenku na dajaké 8 až 10 minút do rúry. Malý zuby, ale keďže je bez zub, tá som vybral mrkvu. A keďže mrkva je koreňovka, tak je to tvrdšia zelenina, takže ide prvá. Mrkva sa nám zapeká už, no a ideme ďalej. Zeleninka. Habanierko, cesnak, poď. Tam tie čierne korenie. Osolíme. Trošku červenej mletej papriky, sladkej. Parajkový pretlak, a to pekne zahustí. Odlejem trošku vody, keď máte vývar, dajte vývar. Maličko cukru, keďže je tam pretlak. No a smotana na šľahanie. Také décko. Viac nie. Décko úplne stačí na jednu porciu. Farbu to má neskutočnú. Ochutnám. Maličko dosolím. No a za chvíľočku podávame. A ja si pridám ešte trošku majoránky. Ale vy nemusíte, keď nechcete. Ja si dám. Mimo to všetko, ja si dám trošku fínskej. Servus. Panenka poležala nejaké 15 minútky nakoniec. Lebo predsa aj. Mal som 180 gramí. Teraz vypnem rúru. Osolím ju. A nechám po otvorenej rúre odležať. Tam, kde som opekal panenku, tak si opečiem zeleniku, ktorú som si nechal bokom na dekor a nech mi to trošku zachrume. Maličko ju osolím. Zeleninka má kolor, aký chcem. A panenku vyberám. A ideme na servis. Takzvané ragu po husársky. Aj od Maďarov inak recept. A tanier.
grillovanú zeleninku. Panenku. A ovšem, co iné jak petrušku. Panenka po husársky. Tip som dostal od pána Sapíka. Tak Baši, verím, že som splnil očakávanie. Ku tomu ideálne zemiaky alebo trepánky, ale teraz si dám lokál. Fair prácel. Dobrú chuť.